Ahojte, moje meno je Ivana Maštenová zo spoločnosti Kiosoft a rada by som vám priblížila našu spoluprácu so Simple Gym. Naša spoločnosť sídli v Piešťanoch a venuje sa vývoju v oblasti informačných technológií. Pri sťahovaní do nových priestorov nám vznikol voľný priestor, pre ktorý sme hľadali zmysluplné využitie. Rozhodli sme sa pre súkromné fitness štúdio, ale keďže sme s tým nemali skúsenosti, oslovili sme Andreja a Lindu zo spoločnosti Simple Gym. Spolupráca s nimi bola od začiatku veľmi efektívna a príjemná a výsledkom bolo otvorenie súkromného fitness štúdia už do 3 mesiacov od nášho prvého stretnutia. Fungujeme formou franšízy, prevádzkovateľom gymu sme my a značku zastrešuje Simple Gym. Veľkou výhodou pre nás bolo zdieľanie skúseností a overených riešení, čo nám ušetrilo veľa času aj financií, od vybavenia prevádzky cez rezervačný systém, marketing až po zákaznícku podporu, o ktorú sa stará tým Simple Gym za nás. Simple Gym zároveň zabezpečil vizuály, web aj propagáciu na sociálnych sieťach, vďaka čomu sme mali kalendár rezervácií zaplnený ešte pred samotným otvorením. Veľmi sme ocenili ľudský a osobný prístup a ochotu pomôcť pri každom probléme. Výsledkom je efektívne využitý priestor, spokojní klienti a investícia s návratnosťou približne do 14 mesiacov. Spoluprácu so Simple Gym by som preto odporúčila každému, kto chce rozbehnúť menšie podnikanie alebo zmysluplne využiť existujúci priestor.